hlbokom lese žilo 7 trpaslíkov. Vedko, Šťastko, Habči, Spachtoš, Dudroš, Plaško a Kýblik. Snehulienku zachránil princ a oni opäť ostali len 7. Princezna na nich mala dobrý vplyv a naučila ich veľa vecí. Ako napríklad si upratovať, triediť odpad a dbať na hygienu. Ale nie všetci v tom chceli pokračovať. Dudroš, nedudri toľko. Pustíme si Bruna Marsa, nech nám to ide lepšie. A začni upratovať aj ty. Ja mám na ten tvoj prach alergiu. Hapči! No a čo, veď je to len trocha špiny. Les je tiež špinavý a všetkým je to jedno. Ale nám to nie je jedno. Najprv si uprac izbu a neskôr pôjdeme všetci upratovať aj les. Mne sa nechce. Chcel som si zahrať Roblox. Už aj na tablete máš vrstvu prachu, kámo. Bolo ťažké presvedčiť Dudroša, aby si upratal svoje veci. Ale keď všetci ostatní pracovali, nakoniec sa pridal aj on. To je krása. A teraz new game, next level les. No humus, koľko je tu špiny? Toto nie je možné. Ľudia sú des. Zvieratá im tiež nechodia robiť bordel domov. Tento smrad ma aj zobudil. No tak, Dudroš, čo keby sme si zobrali metely a upratali chodník? Veď inak si polámeme nohy na tých odpadkoch. Prečo? Príroda je predsa divoká. Tu sa to rozloží. Na čo to upratovať? Ale veď sa to bude rozkladať 100 rokov. Ak necháme prírodu zanedbanú, zvieratka nebudú mať kde bývať a my nebudeme mať čistú vodu. Voda je ešte celkom dobrá. Ak to necháme tak, čo skoro budeš piť zakalenú vodu. Mňam, daj si. Môžeš to predávať ako lesné okso. A tak sa trpaslíci s chuťou pustili do práce. Zametali lesné chodníčky, zbierali popadané konáre a čistili potok. Až kým voda opäť nezažiarila ako kryštál a les nevoňal sviežosťou. Vidíte, ako sme to krásne spolu zvládli. Hneď to tu vyzerá lepšie. Udržiavať poriadok a starať sa o našu prírodu nám pomáha žiť v čistom a príjemnom prostredí. Verím, že už to vidíš aj ty, Dudroš. Toto sme tu ešte nemali. No fajn, nie je to až taký des. GG, bro. Už môžem hrať ten Roblox? Aj Minecraft, ale len chvíľu. Nech nie je z teba závislák. I am Steam. A tak sa Dudroš naučil, že čistotu nemusíme dodržiavať len preto, že nám to niekto kázal, ale aj preto, aby sa všetkým žilo lepšie. A odvtedy ich chatka i les znovu žiarili čistotou. Na rozprávke spolupracovali Braňa, Gabriel, Lukáš, Adam, Šimon, Daniel, Marko, Filip, Miloš, Damian, Martin, Ninka, Adrián, Tamara, Katka, Hanka, Eliška, Diana, Miška, Mate, Zoja, Michaela, Aliana.